Zdravím vás priatelia, moje meno je Jaro Lukáč a už viac ako 10 rokov sa venujem mixovaniu v nahrávacom štúdiu. Určite ste sa stretli s témou, či pri ekvalizovaní zvýrazňovať frekvencie alebo ich rezať. Dnes vám vysvetlím, aký je medzi tým rozdiel a čo je lepšie použiť. Preto ak vás tento content baví, nezabudnite dať like a odber a poďme sa pozrieť do projektu. Celkom určite ste narazili na informáciu, že je vždycky lepšie rezať frekvencie, ako ich pridávať. Ja som si tu pre vás pripravil takú ukážku, aký je medzi tým rozdiel. Čo sa stane so signálom, keď frekvencie pridáme a čo sa stane, keď ich vyrežeme. Mám tu pripravený kopák, na ktorý som si nahodil ekvalizér a pridal som mu low shelvom 5 dB na 100 Hz a 5 dB high shelvom na 2000 Hz. Poďme si vypočuť, ako to znie. Pred. Po ekvalizácii. Čiže ako počujete, ten zvuk je viacej basovejší, ale aj výraznejší vo výškach. Poďme si teraz ale ukázať druhú variantu, kedy si vyrežeme frekvencie. A ja som tu vyrezal 517 Hz na 5 dB. Poďme si počuť, ako znie toto. Bypassnuté. Ten zvuk je viacej basovejší a výraznejší vo výškach. Teraz si poviete, že veď je to podobné ako to prvé. A áno je. A ja vám to dokážem. Toto je verná kopia toho prvého tracku. OK? A teraz, keď si tu vypnem plugin a vypnem si ho aj tu, čiže není tu nič, zapnem si to a na jednom z nich otočím fázu tak sa mi vynuluje celý zvuk. Takže pre kontrolu si tu zapnem ten prvý ekvalizér, zapnem si druhý ekvalizér, takto aby ste ich videli. A na jednej z týchto stôp ja teraz otočím fázu a nechám ich hrať súčasne. Čiže hraje tento ekvalizér a tento ekvalizér. OK, otočím fázu. Čiže čo sme si teraz ukázali? Ukázali sme si praktický príklad toho, že je de facto úplne jedno, či zvýrazním basy a výšky, alebo či vyrežem stredy. Dosiahnem úplne rovnaký zvuk. Úplne identický. Samozrejme, ja som tu keď si všimnete, na tejto krivke musel trošku ako prispôsobiť to, aby som vedel od ucha zhruba proste urobiť zhruba túto krivku, lebo nie je to také jednoduché, že len toto si uberiem a ten zvuk bude identický. Táto jedna frekvencia nie je identická, ale len som vám chcel ukázať ten princíp, že veľakrát ste sa možno stretli s tým, že mali by ste zvuk rezať a nemali by ste pridávať frekvencie, lebo to nejakým spôsobom degraduje zvuk. Ja si myslím, že je to blbosť. Máte používať to, čo preferujete vy. Nemali by ste sa zdržiavať takýmito technickými vecami. Prečo? Je to z toho dôvodu, že môžeme sa tu baviť o tom, že keď pridávate akýkoľvek proste proces do toho audio tracku, tak de facto degradujete ten pôvodný materiál a vzniká určitý fázový posun vo frekvenčnom spektre. Avšak je tu veľký predpoklad, že nepoužijete iba jeden ekvalizér, ale použijete viacero procesov, ako sú kompresory, saturácie a podobne a tie takisto degradujú ten zvuk. Čiže či tu zvýraznite nejaké dve frekvencie oproti jednému katu je de facto úplne nepodstatné, si myslím. Dúfam, že vám tento príklad otvoril oči. Pokiaľ máte iný názor, dajte mi vedieť do komentu, prosím aj vysvetlite prečo. A pokiaľ ste vydržali pozerať doteraz, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Určite nezabudnite dať odber a like, pokiaľ sa vám toto video páčilo. Určite vám odporúčam pozrieť si aj predošlé videá a uvidíme sa budúci týždeň a ja vám prajem veľmi peknú nedeľu. Majte sa pekne, ahoj.